Dnes si povieme pár praktických rád ku smart hodinkám. Väčšinou sa bude týkať značky Garmin, ale niektoré z nich sú aplikovateľné aj pri iných značkách. Tieto tipy plynú z mojej osobnej skúsenosti, ale takisto aj zo skúsenosti, alebo teda respektíve otázok od zákazníkov, ktoré mi kladú. Tak poďme na to. Ahoj. Čau. Zákazníci se nás často na prodejně ptají, jaké typy řemínků jsou nejlepší. Na to není úplně jednoduché odpovědět, protože každý řemínek je zkrátka dobrý pro určitou příležitost nebo na určitý typ nošení, ale někteří zákazníci chtějí nějaký elegantnější typ řemínku, jako je třeba kožený, ocelový nebo titanový. Co se týče koženého řemínku, tak bych to úplně nedoporučoval ani třeba na běžné nošení, už vůbec ne na sportovní aktivitu, zkrátka proto, že pod tomu opravdu hodně vadí nějaká bazénová chlorovaná voda, tato dokáže zrušit opravdu hodně rychle. A co se týče potom ocelových a titanových náramků, tak ty zase musíte mít vždycky na té ruce trošku volněji, aby to bylo nějakým způsobem pohodlné a tím pádem vám ty hodinky na té ruce trošku lítají a potom trpí to snímání tepu. Samozřejmě na nějaké příležitostné nošení do společnosti jsou tyto řemínky nebo náramky úplně v pohodě, ale na sport bych to asi úplně nebral. A co týče potom dalších řemínků? Tak, máme tu silikón a nylon. Silikón je taká klasika, čo nájdete vo väčšine balení, teda takýto a tu je nylonový. Mne osobne vyhovuje najviac nylonový remenok, nakoľko najlepšie prilieha k ruke, viete si to fakt, že nastaviť presne tak, aby vám to sadlo, aby vám tie hodinky ani nelietali, ale aby vás ani netlačili na tej ruke. Pri tom silikóne sa môže stať, že tam tie dierky sú tak od seba, že vám to nemusí vyhovovať a buď vám to trošku na tej ruke skáče a tým pádom to meranie není úplne presné, alebo to máte zase moc pritiahnuté a není to pohodlné a potom môžu vznikať aj kožné poranenia, čiže ja som kvôli tomuto hlavne vymenil za ten nylon a už by som to nemenil späť. Druhá vec je, že o ten silikón sa ľahšie stará, že v podstate nenasiakne vodu vôbec, len ho utrete nejakou servitkou, uterákom a hotovo. Tento nasiakne vodu, ale osobne mi to nevadí mať ani na ruke, aj keď to je mokro, no to celkom rýchlo vyschne, alebo po prípade si to hodím na radiátor a zatiaľ si to vymením za silikónový. Takže ja by som osobne doporučil asi aj Peter nylonový a that's it. Ďalší tip sa týka umiestnenia hodiniek na ruke. Veľa ľudí je zvyknutých nosiť hodinky buď na zápesnej kosti alebo pod ňou, nakoľko predtým nosili klasické hodinky a tam je to v podstate jedno. Ale pri smartwatchoch by ste mali mať tie hodinky umiestnené nad zápesnou kosťou kvôli presnosti snímania. Ďalej už keď sme pri tej presnosti snímania, tak odporúčam si holiť chlpy, pretože chlpy bráňa tomu, aby hodinky snímali presne, respektíve tomu optickému snímaču. Čiže pekne raz za týždeň zobrať žiletku, dať dole Jumanji a bude vám to merať presne, pokiaľ teda nechcete investovať peniaze do hrudného pásu. A ešte jeden tip, čo sa týka presnosti snímania, tak súvisí s pigmentom, alebo teda farbou pokožky. Čím ste tmavší, tak tým vám hodinky presnejšie snímajú, teda tým vám hodinky naopak snímajú menej presne. Čiže napríklad, ak máte tmavší pigment ako ja a v lete vidíte von a hneď vás šľahne a vyzeráte jak čokoládka, tak odporúčam hodinky nedávať dole zo zápestia, aby vám tam teda pokožka nestmavla. Zase na druhou stranu je otázka, jestli úplně chcete mít potom bílý flek na zápěstí. Ale však tie hodinky tam nosíš v podstate stále, takže to je asi jedno, lebo to vidieť nebude. To mi príde také, keď niekto si nechce kúpiť Endura 3 kvôli tomu, že má plastové dynko, ale kto ti pozerá na dynko? Je to proste schované, takže v tomto nevidím ja osobne žiaden problém. A posledním faktorem přednostní měření je potom tetování. Když máte na zápěstí tetování a máte to umístěné přímo pod tím snímačem tepu, tak to zkrátka nebude měřit buď vůbec, anebo to bude měřit totální nesmysly, nejčastěji spíše vůbec. Takže doporučujeme to dát když tak na tu ruku, kde to tetování není, anebo zkrátka musíte použít externí snímač, Alebo si tetovanie odstraniť, čo viem povedať z vlastnej skúsenosti, teda ne z mojej, ale mám jedného známeho, ktorý si kúpil Apple Watche a jednu ruku mal čistú, ale on to chcel nosiť na ľavej, tak jednoducho si dal vypaliť kruh. Potom tu máme starostlivosť o snímač. Veľa ľudí som si všimol, že hodinky len tak, keď dojdú na predajňu, ich tam hodia na pult a potom sa divia, že tie hodinky nemerajú presne, nakoľko ten snímač není zo safíru, ako je napríklad tuto pri Endurách sklíčko, ale môže sa celkom ľahko poškrabať. Nehovorím, že keď tie hodinky len tak položíte jemne, opatrne, že sa to zničí, ale videl som, ako s tým ľudia narábajú a hovorím, není to nezničiteľné, takže
keď chcete tie hodinky niekam položiť, či už keď idete do sprchy alebo pri varení si ich dávate dole. V prípade silikónu a nylonu, keď tam máte, tak stačí ich takto položiť na to, poprípade na nejakú handričku, utierku, utierák, to je jedno, ale hlavne nie na ten snímač. Poprípade, keď máte oceľový alebo titánový náramok, môžete tie hodinky položiť takto na púzdro. Není to hneď, že tie hodinky by vám prestali úplne presne snímať, keď tam máte nejakú 1-2 vlásočnice, ale odporúčam sa o ten snímač starať a tak no, aby vám to meralo presne. A dále v případě Garmin hodinek doporučuji mimo mobilní aplikaci Garmin Connect používat i počítačovou aplikaci Garmin Express, která teda jednak slouží k instalaci, aktualizaci map, třeba i aktivaci topovoucheru, ale chodí tam některé i důležité aktualizace, které jinak nechodí normálně přes Bluetooth, přes mobilní aplikaci Garmin Connect. Takže bych doporučil tak třeba jednou měsíčně to připojit na ten Garmin Express, ať vám ty hodinky šlapou, jak mají. Môže to niekedy vyriešiť aj drobné problémy, ktoré môžu dojsť s nejakou aktualizáciou. Mne osobne sa napríklad stalo, keď mi jedna došla, že sa mi začali hodinky celkom rýchlo vybíjať a ten Express väčšinou vie takéto drobné softverové vady opraviť. Ďalší príklad, mal som zákazničku, ktorej sa GPS-ka načítavala 5 minút, čo je úplne nonsens. Tak som jej poradil to napojiť na Express, osynchronizovať a deň alebo dva na to mi volala, že problém sa vyriešil a GPS-ka znova funguje. A jako náš poslední tip jsou beta aktualizace v Garmin Connectu. Do tohoto beta programu se můžete přihlásit v počítačové aplikaci Garmin Connectu, nejde to v té mobilní. A v podstatě, když chcete nějaké funkce, které třeba ještě na těch hodinkách oficiálně nejsou, ale třeba už nějakým beta updatem už tam jsou dostupné pro nějaké testování, tak si můžete na ty hodinky nainstalovat tuto beta verzi. Samozřejmě musíte počítat s tím, že to třeba nemusí být úplně stabilní, že se vám třeba, jako mně se jednou stalo, hodinky během aktivity úplně náhodným způsobem restartují, ale zkrátka to už je takové trošku riziko, které bych nedoporučoval postupovat, když třeba máte nějaký důležitý závod před sebou, tak bych se z toho beta programu odhlásil. Nicméně pamatujte na to, že když se z toho beta programu odhlásíte, tak tam tu beta aktualizaci pořád budete mít a tu finální verzi tam budete mít, až když vyjde ta finální verze. Ono se to vlastně neposune vlastně zpátky ta verze na nějakou poslední stabilní verzi toho softwaru, ale musíte počkat na nějakou tu další aktualizaci. A to je pre toto video od nás všetko. Dúfam, že vám tieto rady a tipy budú užitočné a v prípade, že máte nejaké, ktoré sme tu nespomenuli, tak nám ich kľudne hoďte do komentára a ako vždy nezabudnite nám dať palček, zvoneček, odber a my sa s vami pre toto video lúčime, tak sa majte krásne, píšte básne a nezabúdaj, že ten správny čas Je teď.